Keď si myslíš, že si úplne ten najväčší gangster v prístave, tak potom vedľa teba zastane tu tento. Takže keď chceš byť Big Boss, priprav si od cca 110 000 eur za týždeň plus poplatky. Super jachta Lotus má 2 motory MAN, každý o výkone 800 koní, čo túto loď rozgúla na maximálne 12 uzlov, ale cestuje však väčšinou rýchlosťou kolo tých 10 uzlov. Koľko má nádrž a koľko dojazd? Adekvátnu 45-metrovému člnku, ktorý bol postavený v roku 2007 a refitnutý v 2010 a potom v 2022. Na naftu sa môžeš poskladať s 12 kamošmi v 5 kajutách a postará sa o teba 10 členov posádky. No a ty nádrže? Drobných 50 000 litrov a dojazd máte 1700 námorných míl, čiže v pohode Dubrovník, Gibraltar na šupu. Akurát sa priprav na to, že keď si budeš myslieť, že si najväčší boss, dôjde niekto s loďou, pri ktorej sa budeš cítiť, ako by ti túto loď pridelili ako sociálny byt. Naposledy pri nás v Čiernej Hore tankoval jeden borec skromných 160 000 litrov. Abramovičovi sa do jeho Eclipse vôjde nafta za 1 milión eur. Kľudne si požičajte plachetničku a chodte na more. Tá na motore spáli len pár litrov. Užívajte si leto.